Pokiaľ sa vám zdá, že auto stojace vedľa mňa poznáte, alebo niekde ste ho už videli, ale nepasuje vám k nemu logo v maske chladiča, nemýlite sa. Toto auto dôverne poznáte, veľmi dobre poznáte, pretože už niekoľko rokov sa na Slovensku predáva ako Renault Captur. A len pred niekoľkými týždňami sa tento model na Slovensku začal predávať aj pod druhou značkou koncernu Renault Nissan Mitsubishi ako Mitsubishi ASX druhej generácie. Ide o klasickú výpomoc alebo využitie synergií v rámci koncernov, v rámci spoluprác medzi koncernami alebo jednotlivými značkami, s akými sa dnes bežne stretávame v automobilovom priemysle. Možno si spomínate, že Suzuki predáva dva modely Toyota pod novými menami, pod svojou značkou. Rovnako Mazda predáva Toyota Yaris ako Mazdu 2 a navzájom si šerujú napríklad užitkové modely Volkswagen a Ford. Raz sa Volkswagen predáva pod značkou Ford, inokedy zase Ford pod značkou Volkswagen a takýchto spoluprác v budúcnosti bude pribúdať. Hľadať za tým môžeme veľa rôznych dôvodov, ale v prvom rade vždy a všade ide najmä o peniaze, teda o znižovanie výrobných nákladov, o vyťaženie fabrík, v ktorých sú zamestnaní nejakí ľudia. Značky sa snažia, aby títo ľudia mali prácu, aby tú výrobnú kapacitu mali čím naplniť a preto navzájom značky začínajú spolupracovať, snažia sa v rámci spoluprác, ktoré majú vyťažovať svoje výrobné linky. Na prvom mieste vždy a všade sú peniaze, vždy ide o financie, teda v prvom rade o šetrenie nákladov a vyťaženie výrobných kapacít, ktoré jednotlivé koncerny, jednotlivé značky majú a tým snaha o udržanie zamestnanosti. Model ASX je prvou lastovičkou, po ňom čoskoro príde nový Colt alias faceliftovaný Renault Clio a dôležitou a dosť podstatnou správou je, že vďaka tejto snahe oživiť Mitsubishi v Európe sa k nám dostane aj nový Outlander, s ktorým sa pôvodne pre Európu nepočítalo. Druhá generácia Mitsubishi ASX prichádza na slovenský trh ako Renault Captur ešte pred faceliftovom prevedení. Vy, ktorí sledujete novinky pravidelne, viete, že Captur čaká ešte v tomto roku výrazný facelift, ktorý sa dotkne a odrazí potom aj na Mitsubishi ASX. Môžeme teda povedať, že v priebehu niekoľkých mesiacov očakávame ďalšiu modernizovanú verziu ASX-a, ktorá bude nasledovať facelift Capturu, bude však dizajnovo výrazne viac odlišená od Renaultu. V prípade súčasného ASX-a si s tým Mitsubishi veľa roboty nedalo, zmenili len loga, vyslovene niektoré nápisy. Mitsubishi chcelo čo najskôr priniesť nové modely v Európe na trh, aby dealeri mali čo predávať. Čas ich chvátil. S každou ďalšou modernizáciou alebo novou generáciou sa ten istý model predávaný pod dvomi značkami bude podstatne viac odlišovať po dizajnovej stránke. Natankuj 30 litrov paliva a vyhraj pre seba a dieťa dvojicu skútrov Vespa. Hraj denne až do 10. septembra aj o ďalšie zaujímavé ceny. Orlen. Spoločne na ceste vpred. Zatiaľ, čo prvá generácia Mitsubishi ASX bolo vyslovene kompaktné SUVčko, s druhou generáciou klesáme o kategóriu nižšie do segmentu B, aj keď zásadný veľkostný rozdiel medzi tými autami veľmi nie je, aj keď porovnáte vnútorný priestor v prednej a zadnej časti kabiny. V prípade kufra záleží od toho, ktorú motorizáciu si zvolíte. Klasické benzíny majú väčší kufor, s hybridizáciou ten objem ide stále nižšie, pretože v zadnej časti pod podlahou kufra sa ukrýva buď väčšia alebo menšia batéria v závislosti od toho, či ide o samodobíjateľný hybrid alebo plug-in hybrid. Prvá generácia Mitsubishi ASX sa vyrábala s pohonom predných aj všetkých štyroch kolies. Druhá generácia prichádza na trh už len ako predokolka, ale na výber máte 4 rôzne motorizácie, 3 z nich rôznym spôsobom elektrifikované. Na výber je mild hybrid, samodobíjateľný hybrid aj plug-in hybrid. Ponuka štartuje preplňovaným litrovým trojvalčekom s výkonom 67 kW, 91 konských síl a nepriamým strekovaním paliva. Nad ním je potom dôverne známy, veľmi populárny, svižný, energický štvorvalec 1.3, motor vyvíjaný v spolupráci Mercedesu a koncernu Renault Nissan Mitsubishi. Je to rovnaký motor, aký poháňa napríklad
Renault Austral alebo súčasný Nissan Qashqai. V tomto prípade má výkon 103 kW, 140 konských síl a ide už o jeho najmodernejšiu mild hybridnú verziu. Motor je spriahnutý so 6 stupňov manuálnou alebo 7 stupňov dvojspojkovou automatickou prevodovkou. Ešte lepšou alternatívou do mesta než trojvalec s nepriamým strekom je samodobíjateľný hybrid so systémovým výkonom 105 kW, 143 konských síl. Najvýkonnejším motorom v ponuke je plug-in hybrid so systémovým výkonom 117 kW, 159 konských síl, ktorý sa od samodobíjateľného hybridu odlišuje hlavne výkonnejším elektromotorom. Plug-in hybrid má trakčnú batériu s kapacitou 10,5 kWh, s ktorou v čisto elektrickom režime prejde od 40 do 50 km. Hardwareovo samodobíjateľný hybrid aj plug-in hybrid vychádzajú z rovnakej techniky. Základom je atmosférická benzínová 1.6, ešte pôvodný motor od Nissanu s nepriamým strekom, schopný pracovať aj v Atkinsonovom cykle, čiže vyslovene efektívny motor, ktorému asistujú dva elektromotory. V prípade samodobíjateľného hybridu menší elektromotor má výkon 15 kW, 20 konských síl, väčší 36 kW, 49 koní, ktorý je súčasťou prevodovky. Kombinovaný výkon, ako som spomínal, 105 kW, 142 koní. Plug-in hybrid má sekundárny motor o niečo výkonnejší, ten má 23 kW, 31 konských síl a ten hlavný, ktorý je schopný poháňať aj predné kolesá, má výkon 53 kW, 72 koní. Systémový výkon spomínaných 117 kW, 159 konských síl. Nepriame vstrekovanie nie je citlivé na krátke mestské trasy, kde sa budú hybridy pohybovať najčastejšie. Neriedi nadmerne olej benzínom, benzín obmýva priamo sacie ventily, čím ich čistí a tým pádom je motor menej náchylný na karbonové usadeniny. Najzaujímavejšou technickou súčasťou oboch hybridov je 6-stupňová multimodová prevodovka. Ide o automatickú sekvenčnú skriňu bez spojky, ktorá 4 prevodové stupne využíva pre spalovací motor a cez zvyšné 2 pripája elektromotor. Spojka chýba, radenie prebieha prostredníctvom aktuátorov a o synchronizáciu sa stará elektromotor. Jednu motorizáciu Mitsubishi ASX od Renaultu nedostane, to je LPG, o ktorej ale viem, že v poslednej dobe boli problémy, že bola neobjednateľná pre Renault Captur. Momentálne sa LPG objednáva len v modelo Dacia. Bol tam nejaký problém s dodávateľom palivových nádrží na LPG, ale v cenníku zatiaľ figuruje. Mitsubishi ASX s litrovým trojvalcom štartuje na Slovensku od sumy 20 450 eur. Testovaná full hybridná verzia začína na sume 33 850 eur. Moje testované auto má ale príplatkovú výbavu za 760 eur. Nerezové nášlapné prahy, ktoré znesú záťaž 150 kg, prahové lišty, špeciálne koberčeky a gumenú vaničku v batožinovom priestore. Mnou testované auto, tak ako ho vidíte, stojí 35 590 eur. Ceny sú mierne vyššie v porovnaní s Renaultom. Výbavy úplne inak zostavené, trochu prehľadnejšie, rozumnejšie, aspoň pre mňa. A čo je ale výhodou Mitsubishi, sú fabrické záruky. Fabrická záruka na celé auto je 5 rokov alebo 100 000 km. V Európe Renault ponúka oficiálne fabrickú záruku 2 roky bez obmedzenia najazdených kilometrov. Na Slovensku ale v cenníku nájdete, že na Captur slovenský importér ponúka z vlastnej iniciatívy rovnakú záruku ako Mitsubishi 5 rokov alebo 100 000 km. Je to však od začiatku, odkedy Captur prišiel na slovenský trh, čiže nejde o reakciu na Mitsubishi, na nový model ASX. Aké je dodržiavanie záruky 5 rokov alebo 100 000 km fabrika versus slovenský importér, nám môžete napísať vy do komentárov, ktorí už máte skúsenosti s Capturom, ktorý na Slovensku sa už nejaký čas predáva a ASX sa len začína predávať, že aké je to krytie výrobca versus slovenský importér. Celkom by ma to aj zaujímalo, že na čo všetko to platí, aká je vaša skúsenosť, či už ste v minulosti niečo reklamovali a akí ste boli úspešní. Faktom je, že Mitsubishi ASX prvej generácie bolo auto, ktoré si kupovali hlavne súkromní klienti.
fyzické osoby, ktorí si kupovali auto na 10 a viac rokov a práve pre tých môže byť fabrická záruka 5 rokov alebo 100 000 km veľmi zaujímavá veľkou výhodou, pretože z Mitsubishi ASX ste v prípade akýchkoľvek problémov s autom, ktoré si nespôsobíte sami, na 5 rokov krytí. Z ďalších záruk ešte spomeniem 12 rokov proti prehrdzaveniu karosérie. Na lak dáva Mitsubishi 5 rokov alebo 100 000 km, čo je rozdiel v porovnaní s Renaultom, ktorý ponúka 3 roky bez obmedzenia počtu najazdených kilometrov a na trakčnú batériu a na udržanie kapacity trakčnej batérie Mitsubishi ponúka 8 rokov alebo 160 000 km, čo je štandard pri baterkových autách v Európe. Na plug-in hybridoch a full hybridoch, teda samodobíjateľných hybridoch, je vždy zaujímavá koncepcia pohonu, ako sú rozložené jednotlivé komponenty v podvozku. Preto sme opäť na zdvihaku vo firme Homola Autoservisná technika a najprv odovzdávam slovo Davidovi, aby vám povedal o platforme a tých základných riešeniach. ASX-o stojí na aliančnej platforme CMFB, ktorú využíva napríklad aj Nissan Juke. Ide o relatívne jednoduchú platformu, no dobrú a overenú platformu. Využíva veľa vysokopevnostných ocelí, je tuhá, no z hľadiska toho technického riešenia je to také jednoduché riešenie. Vpredu je klasická náprava typu MacPherson, vzadu potom jednoduchá náprava s torznou priečkou pre majoritu motorizácií. No pozor, jediný plug-in hybrid má vzadu nezávislé zavesenie kolies, a to z priestorových dôvodov, keďže vzadu je väčšia batéria s kapacitou 10,5 kWh a práve kvôli tomu máte vzadu pri plug-in hybride lepšie riešenie zadnej nápravy. Máme teda dočinenia s hybridom a s plug-in hybridom, ktorý nejakým spôsobom neovplyvňuje vnútorný priestor pre posádku. Ak niekde ukrojuje z priestoru kvôli batériám, tak je to z priestoru pre batožinu, teda v zadnej časti. Preto majú aj všetky motorické verzie v ponuke rovnako veľkú nádrž, objemu 48 litrov. Dnes 48 litrov na autosegmentu B je naozaj veľká nádrž a vďaka hybridnému pohonu s extrémne nízkou spotrebou, príjemne nízkou spotrebou prejdete na túto nádrž veľmi, veľmi veľa kilometrov. Hovorím to z vlastnej skúsenosti, jazdím s autom už viac ako pol týždňa a ešte stále som minul len štvrt nádrže, čo väčšinou som už na tej konečnej štvrtke nádrže s inými autami v tomto segmente a pri súčasnom režime našich testov. Batéria samodobíjateľného hybridu má kapacitu 1,26 kWh, ale pôsobí pomerne robustne, vyzerá byť dosť veľká na tak malú kapacitu. Je to možno práve tým tvrdým hliníkovým obalom, ktorý ju chráni zo spodu. Práve tu zo spodu môžete vidieť tiež chladenie batérie, čiže samotná batéria, hoci ide o samodobíjateľný hybrid, má aj kvapalinové chladenie. Antikorózna ochrana je na veľmi solidnej úrovni. Je to podobné riešenie ako pri minule testovanom Renaulte Austral. To znamená, že práhy máme kompletne prekryté pružným náterom a zároveň aj prelakované. A dokonca aj v tých krajných bodoch vpredu a vzadu je tá antikorózna ochrana na veľmi dobrej úrovni, takže fajn. Na to, že ide o japonské auto, tak je to veľmi solidné. Novinka sa vyrába v španielskej fabrike Renaultu v meste Valladolid. Všade zo spodu vidno logo Renault, keďže to je technicky vlastne aj Renault. Jedine na jednom komponente sme si všimli logo Mitsubishi Motors, čiže je to taký príspevok dodatočné doladenie Mitsubishi a to sú predné zásterky, ktoré chránia Prahy od odletujúcich kamienkov. Na slovenských cestách sa vám to zíde. Renault Captur si z našich testov pamätám ako veľmi schopné auto vo vyhybacom manévri, preto si poďme overiť, či v rovnakom duchu sa bude niesť aj Mitsubishi ASX. Hop. Pamätám si ho ako auto s veľmi rýchlým, presným, ostrým riadením a to sa stalo aj teraz. Nečakal som, že auto až tak rýchlo zareaguje na zahnutie volantu späť, preto som zhodil kužel. Idem si ho postaviť. Druhý pokus a teraz už na ostro. 80. Neviem sa tam trafiť späť
cez tú pneumatiku bez toho, že by som to zhodil. Máme to obuté pneumatiky Goodyear Efficient Grip. Pneumatiky známe hlavne z ekologických a citlivých na akýkoľvek odpor, teda hlavne z elektromobilov, plug-in hybridov a hybridov. Je známe o týchto pneumatikách, že nejak extra nedržia. Možno na to, aby lepšie držali, by ich bolo treba trochu viac zohriať. Ale však jazdím už pomerne dlho, tak už zohriate by mohli byť. Podvozok to ale zvláda v pohode. Riadenie tiež krásne, rýchle. Dobre sa s ním pracuje. Skúsim to teraz šoferským umením trochu lepšie zvládnuť. Tak, teraz som k tomu pristúpil inak šofersky a dalo sa to zvládnuť aj v rýchlosti 80 km za hodinu. Iný nájazd, iná práca s volantom. S volantom sa naozaj pracuje krásne, rýchlo, presne. Možno pôsobí to riadenie trochu preposilovanie, ale oceníte to práve v takejto kritickej situácii, kedy to auto fantasticky rýchlo reaguje. Cítite tiež obrovskú oporu tých širokých náprav, kolies ukotvených vyslovene v rohoch karosérie. Vôbec nie sú na škodu ani tie vysoké pneumatiky. V 80-ke, v pohode, v 80-ke je to pekné, čisté. Objem batožinového priestoru sa odvíja od motorizácie. Základný litrový trojvalček a 1.3 mild hybrid majú najväčší objem v základe 422 litrov. Full hybrid, ktorý testujem ja, ponúka objem 326 litrov. Nie v tejto podobe, pretože ešte pod podlahou sa ukrýva tiež veľmi pekný ďalší objem. Môžeme si ukázať s medzipodlahou spustenou dolu, ako to vyzerá. Tu vám chcem ukázať túto plastovú vaničku. Veľmi praktická vec, najmä ak aktívne športujete a pohybujete sa v prírode, tak viete to využiť na odloženie špinavých topánok alebo iných vecí. V tejto podobe plug-in hybrid má ešte menší objem 265 litrov, pretože ten má pod podlahou najväčšiu batériu. Predná časť interiéru dôverne známa, typický Renault Captur s ešte klasickým mechanickým ovládaním ventilácie, klimatizácie, žiadne cez displej, ale pekne manuálne otočnými ovládačmi. To je super, sú tu ešte staré USB-čkové konektory na dobíjanie, pripojenie mobilných zariadení. USB-Cčko na palube nenájdete. V strede veľký dotykový displej multimediálneho systému s uhlopriečkou 9,3 palca. Viete sa pripojiť cez Apple CarPlay alebo Android Auto dokonca bezdrôtovo. Vpredu pred vodičom ešte väčší digitálny prístrojový panel s množstvom informácií, ktoré si viete prispôsobiť, upraviť podľa toho, čo chcete mať pred sebou. Navigáciu ale čítať na prístrojovom paneli neviete. Materiály a kvalita vypracovania na vysokej úrovni. Myslím si, že po tejto stránke sa Mitsubishi nemá za Renault prečo hanbiť, alebo naopak. Veľmi dobré, taký klasický môj test, Madiel, že ako to drží, či to nevrzga, naozaj veľmi pevné, fixné, všetky materiály pekné, nič tu nevrzga, keď to pobuchám, drží to pekne pokope, podobne ako hutný je podvozok, tak veľmi hutne pôsobí aj interiér. My máme auto v najvyššej výbave s koženými sedačkami, ktoré majú perforované boky, veľmi dobré bočné vedenie a vodič si môže nastaviť aj bedernú výstuž. Priestorová ponuka na zadných sedadlách je na SUVčko segmentu B, teda na SUVčko malého segmentu, vyslovene veľkorysá. Pozrite sa, koľko mám miesta pre kolena, keď sedím sám za sebou pri výške 1,70 m. Obrovský hlboký priestor pre chodidlá pod predným alebo spolujazdcovým sedadlom. Sedí sa vysoko, sedák je možno trochu kratší, ale dobre tvarovaný, príjemný sklon majú aj operadlá. Perfektné sedenie na SUVčko tejto veľkosti. Dovolím si povedať, že vnútorným priestorom vpredu a vzadu Mitsubishi ASX konkuruje už SUVčkam kompaktnej triedy. Vzadu máte opäť dva konektory na dobíjanie mobilných zariadení alebo 12V zásuvku a zadná lavica, priatelia, sa dá posúvať v rozsahu 16 cm, čím si viete upraviť, zväčšiť objem kufra. To som pri
základných objemoch kufra nespomínal, pretože v tejto polohe logicky si veľmi dozadu nikto nesadne, to neviete využiť, ale ukazujem to, aby ste vedeli, že máte tu možnosť, máte tu príležitosť, ja však preferujem skôr zložiť operadla a tak si navýšiť prepravnú kapacitu. Keby som si vyberal pohon, motorizáciu pre nové Mitsubishi ASX, aj keď som fanúšikom štvorvalca 1.3, v tomto prípade by som išiel do full hybridu, samodobíjateľného hybridu, ktorý testujem z viacerých dôvodov. V prvom rade mi imponuje svojou tichosťou, kultivovanosťou ako takou. Veľmi sympatická mi je tichosť pohonu hlavne po meste, keď jazdíte na elektrinu. Pritom na elektrinu viete odjazdiť až 80% zo svojej trasy. Podobne ako hybridné systémy Toyoty, aj tento hybridný systém často strieda spaľovací motor s elektromotorom a či už prácou s plynom alebo prostredníctvom tlačidla EV na prístrojovom paneli viete systém donútiť jazdiť na elektrinu, aj keď on vám zapne spaľovací motor. Keď vidím, že mám dostatok kapacity v trakčnej batérii, tak jednoducho sú spôsoby na to, ako viem systém donútiť k tomu, aby ten spaľovací motor vypol a pokračoval na elektrinu, aby som čo najviac využíval nazbieranú, na rekuperovanú elektrickú energiu. Druhým dôvodom, prečo by som sa rozhodol pre full hybrid, samodobíjateľný hybrid, je rýchlosť reakcie na prvotné zošliapnutie plynu práve vďaka elektromotoru, čo robí rozdiel v porovnaní s benzínovou 1.3 štvorválcom. Keď potrebujete zrýchliť skrižovatky, zosvetiel pri zipsovaní alebo pri predbiehaní, a veľmi príjemná je tiež dynamika, pružnosť hybridného pohonu. V neposlednom rade je veľmi príjemná aj akustika, akustický prejav samotného benzínového motora, najmä v otáčkach, kedy z neho cítiť silný charakter, vyslovene má zvukovú šťavu a krásny atmosférický zvuk. Keď pracuje v otáčkach, to milujem, to sa mi páči, znie ako typický starý japonský atmosférický motor. Nádhera! 6-stupňová multimódová prevodovka pracuje a radí veľmi hladko, plynulo. Odovzdávanie si štafety medzi elektromotorom a spaľovacím motorom prebieha naozaj veľmi plynulo, krásne, bez akýchkoľvek trhancov a skokov. V porovnaní s týmto hybridom, ktorý som skúšal ešte na začiatku, v prvom Capture alebo Arkane, medzičasom technici ten systém doladili a všetko tu funguje príkladne hladko, tak ako má, tak ako si od hybridu tohto konceptu predstavujem. Ďalšou silnou stránkou tohto hybridného pohonu je spotreba, ktorá sa opäť pohybuje na úrovni hybridných pohonov Toyoty, čo ma tiež veľmi príjemne prekvapilo. V meste som nameral priemer na našej trase 4,7 litra benzínu na 100 km. Na okreskách vyjazdí dokonca za 4,3 litra benzínu a na diaľnici za 6,4. Výrobca udáva kombinovaný priemer podľa VLTP 4,6-4,7. Keď spočítam mesto a okresky, tak som presne na tej istej úrovni a to sa mi páči, že sa mi podarilo dosiahnuť rovnaký výsledok, ako uvádza výrobca. Jazdné vlastnosti. Už pri prvých testoch Capturu som veľmi oceňoval, že tento podvozok na mňa pôsobí hutne. To je asi slovo, ktoré ho najviac vystihuje. Pôsobí tak robustne, hutne, veľmi cítiť šírku náprav, rozchod kolies na oboch nápravách, kratučké previsy, to, ako je to auto stabilné, isté, či už v ostrých alebo rýchlych ťahlých zákrutách, charakterom naladenia podvozka, pruženia, tým, ako rýchlo, krásne reaguje na každý aj jemný pohyb volantom, mi ASX veľmi pripomína vyslovene hodheče. Povedal by som, že to naladenie podvozka je až hodhečové, také šoférske. Určite toto auto patrí medzi najšoférskejšie crossovery na trhu. A čo hovoríte na Mitsubishi ASX vy? Ako sa vám páči? Kúpili by ste si takéto auto? Uprednostili by ste ho napríklad pred Renaultom? Alebo aký je váš názor? Napíšte mi do komentára k
kliknite si odber nášho YouTube kanálu Autožurnál, pokiaľ ho ešte neodoberáte, a teším sa na vás opäť na budúce. Čaute!